prosím ťa, prestaň! Ako sa to rozprávaš s vlastnou matkou? Čo ťa je do toho? Je to moja matka, jasné? Keď je to tvoja matka, tak urob, čo ti hovorí. Prestaň. Okamžite jej zamávaj, lebo skočím dolu. Začni mávať! Dobre, Začni mávať, lebo skočím! Uznávam. Ahoj. Ahoj, mami. Pochoda dievčatá Joe je ešte stále slobodný a je to veľmi pekný chlapec. Bude ho síce treba trochu okresať, ale nie je to nič, s čím by sa správna žena nevedela vysporiadať. Preboha, zoberte niekto ten megafón! Stále sme sa hádali. Viete, na svoj vek bol dosť malý a dosť ťažko to prežívam. To nie je pravda, mama, bol som absolútne veľký. No povedz, starec, je to možné? Áno, stavím sa, že má pri sebe aj fotky. Počkajte, mám tu fotky. Čo som ti hovoril? Mami, preboha, prosím ťa, nerob to! No nie je rozkošný? Viete, pamätám si sa na A ja som si myslel, ako som na tom zle. Ani na to. Prepáč, ale myslím, že radšej pôjdem. No choď. Fakt ma to mrzí. Prežijem to. A keď sa druhý raz... Švihnite si, lebo skočí. Naša